Mne príde, že je to dôležité akoby na rôznych úrovniach. Jednak je to dôležité pre tú samú prírodu. Proste my chceme, aby fungovala, my chceme, aby bola zdravá. Proste sú to nejaké hodnoty, ktoré a ja si myslím, že je dôležité takým spôsobom podporovať. A zároveň aj my ako ľudia potrebujeme, aby tá príroda pre nás fungovala. Keď to vzťahneme ku klimatickej zmene, tak v podstate pozorujeme rôzne výkyvy počasia, extrémne sucho, extrémne zrážky, povodne, nejak to na nás proste dopadá. A my potrebujeme, aby nám s tým príroda nejako pomáhala. To, že sú veľké povodne, je z časti zapríčinené aj tým, že tá poľnohospodárska pôda v podstate nie je funkčná, nie je schopná pohlcovať všetku tú vlahu alebo tie náhle zrážky, ktoré prídu. A my potrebujeme, aby nám do budúcnosti, keďže je pravdepodobné, že sa budú nejakým spôsobom táto situácia zhoršovať v zmysle toho, že bude prichádzať stále viac nejakých extrémnych situácií, čo sa týka počasia, tak my potrebujeme, aby nám príroda pomáhala to zvládať. V podstate. To si myslím, že je v tom ako keby veľmi dôležité. A zároveň nám príroda môže pomáhať aj tú klimatickú zmenu zmierňovať, mitigovať. V podstate lesy aj pôda sú obrovské úložiska uhlíku, ktoré ako keby nesmieme na ne zabúdať a proste potrebujeme ich využívať čo najviac aj vo svoj prospech. No. Uh-huh. Aj týmto smerom tak. Asi se dá doplnit i nějaký ten jako produkční hledisko, ano, že určitě, aby jsme v roce 2050 ještě pořád měli zemědělství, který něco produkuje, tak potřebujeme tu zdravou půdu. No. Áno, takisto potrebujeme zdravé lesy na to, aby dokázali produkovať toľko dreva, koľko aj my potrebujeme. Že, nechcem to úplne otáčať ako keby úplne antropocentricky na nás, ale je to tak, proste my tú prírodu využívame, to nariadenie sa venuje hlavne tej časti v krajiny, ktorej žijeme a hospodárime a budeme hospodáriť aj naďalej. Takže my potrebujeme, aby tá krajina fungovala. Mm-hmm.